bola pre mňa profesionálnym obohatením, mala určite pre mňa osobný prínos, nakoľko som mala možnosť pracovať v kolektíve veľmi milých ľudí, mala som skvelých kolegov, ktorí sú aj veľkí odborníci. Túto stáž jednoznačne odporúčam všetkým vysokoškolákom, ale aj absolventom vysokých škôl, nakoľko to môže byť vynikajúca skúsenosť, ako naštartovať ich profesionálnu kariéru. Dúfam, že táto skúsenosť bude pre vás rovnako obohacujúca a inšpirujúca, ako bola pre mňa.